Montáži hrebeňa predchádza montáž držiakov hrebeňovej laty. Tu odporúčame použitie univerzálneho držiaka hrebeňovej laty. Umiestňuje sa na každú krokvovú väzbu. Správne osadená hrebeňová lata musí byť namontovaná tak, aby vzdialenosť medzi vrchom laty a spodnou stranou hrebenáča bola približne 5 mm. Pred pokládkou hrebenáčov namontujeme krycí pás hrebeňa Aerofirst. Aerofirst je vhodný len na vodorovný hrebeň. Jeho použitie na nároží nedoporučujeme. Po montáži Aerofirstu nasleduje pokládka hrebenáčov. Tie prichytávame príchytkami hrebenáčov pomocou vrútov. Na spojenie dvoch nároží a hrebeňa používame trojcestný rozdeľovací hrebenáč. Hrebenáč prichytávame utesňovacím vrútom. Pre ukončenie hrebeňov sedlových striek možno použiť ukončenie hrebeňa s povrchovou úpravou PMMA. Na širšej strane hrebenáča montujeme uzáver zo spodnej strany, na užšej strane montujeme uzáver na hrebenáč z vrchnej strany a prichytíme vrútom. Ďalšou alternatívou ukončenia je použitie uzáveru hrebeňa z PVC.